Teraz sa naučíme ako najlepšie a najjednoduchšie si upiecť kura kráľovské. Na pečenie potrebujeme jedno kura, jeden stručík cesnaku alebo dva, respektíve ktorý si nakrájam na plátky. Môžem to hneď aj urobiť. Budeme potrebovať olivový olej, čerstvé bylinky, rozmarín, tymián, soľ, korenie. Nepoužívam vôbec červenú mletú papriku, lebo veľa ľudí sa snaží, že myslí si, že keď bude piecť kúra s červenou mletou paprikou, tak bude mať peknú kôrku, tak ja vám pokúsim sa dneska ukázať, že dá sa to aj bez tej červenej mletej papriky a aby to bolo vlastne nejakým spôsobom pekné, chrumkavé a vlastne tá koža taká spečená. Takto prichystané kura vlastne dám čerstvé bylinky, rozmarín, tymián, to je také najčastejšie, dá sa to aj bežne zohnať. Takto pripravené čerstvé bylinky si dám na to kura. Už mám soľ, korenie teraz, čierne celé, trochu predrvené. Teraz vlastne, ak mám už túto marinádu dobre rozotretú na tom kurati, pridám olivový olej. Ako keby dookola a poriadne to premasírujem tiež ešte s tým olivovým olejom. Tieto koreniny všetky, ak mám dokopy, tak treba len poriadne vtreť do toho kuraťa, že takto sa s ním normálne pohrať. Takto prichystané a namarinované čerstvými bylinkami kura pečieme na chrbtovej strane na 180 stupňov nejakých 40 minút. Potom vlastne urobíme len taký malý proces, že na tých 10-15 minút si to kura vyženieme na 210 stupňov, kde sa nám to vlastne pekne zapečie a bude mať tú kožu pekne chrumkavú, mala by byť pekne farebná, až do hneda zafarbená. Pokiaľ sa bojíte, že sa vám kura spáli, môžete ho prikryť alobalom. Tak, máme upečené pekne chrumkavé, do zlatista upečené naše kura kráľovské.